s tým už sme mu opravili aj tie amalgamové výplne. A to sú tie sivé výplne, čo tak poznáte. Alebo čierne, neviem ako sa to volá. Tak laicky. Čiže najprv si vypreparujeme, alebo teda vyvrtáme sú gaz. Možno toto nie je úplne také ASMR, lebo je to trošku divné,
sa rozhodol.